Dospelá žena okradla v nemocnici 4-mesačné bábätko, rodičia sú v šoku. Maskovaní lupiči prepadli už aj kaderníctvo. Zbitá žena skončila v nemocnici. Ženy vo Vrábloch sa boja chodiť do kostola, straší ich kabelkový fantom na bicykli. Dobrý večer, ako ste na úvod počuli, štvrtok bol bohatý na informácie. Viac uvidíte v nasledujúcich minútach. Začínajú sa krimi. Dobrý večer. Len 4-mesačné bábätko sa stalo obeťou zlodejky. K šokujúcej krádeži došlo v čakárni gynekologickej ambulancie v Liptovskom Mikuláši. Rodičia malej Viktórie sú radi, že zlodejka ich dcérke neublížila. V čakárni gynekologickej ambulancie požiadala mladá mamička dievčinu, aby na bábätko, kým bude ona na vyšetrení, dohliadla. Kočík bol pritom neustále v dohľade sestričky. Ona sledovala ten kočík a zrazu, lebo robila niečo aj s papiermi a zrazu, keď sa pozrela, že zrazu kočík tam nebol. Sestrička našla kočík aj s mladou ženou v prezliekárni. Bábätko mala na rukách napriek tomu, že neplakalo. Sestrička ju preto vyzvala, aby dieťa vrátila do kočíka a išla späť do čakárne. Až keď prišla mama s dievčatkom domov, zistila, že niečo nie je v poriadku. Som zbadala, že vlastne nemá jednu náušničku. Pozerám, že nemá ani druhú. Pravím, to nie je asi náhoda. Tak hneď som volala sestričke, že či si niečo podozrivé nevšimla. Sestrička následne zatelefonovala žene z rómskej osady v Hlbokom. Povedala jej, že ak náušnice ukradla, má ich okamžite doniesť. Ešte sa vyhrážala sestričke, že jej to nikto vlastne nedokáže. Ide aj o to, že vlastne mohla niečo ublížiť nejako. Rodičia malej Viktórie preto neváhali a kontaktovali políciu. Po niekoľkých hodinách pracovníci kriminálnej polície podozrivú ženu vypatrali a zadržali v meste Liptovský Mikuláš. Zadržaná žena policajtom vydala aj odsúdené náušničky. Ja by som chcel vlastne vyzdvihnúť prácu, hlavne poďakovať tu na príslušníkom policajného zboru v Liptovskom Mikuláši naozaj, že boli hneď ústretoví a vlastne rýchli. Žene, ktorá okradla 4-mesačné bábätko, teraz hrozí v prípade preukázania viny väzenie až na 2 roky. Pre televíziu JOJ Veronika Daubnerová. Hasiči v noci likvidovali požiar auta prešovského podnikateľa. Ten je verejnosti známy pre svoje kontroverzné aktivity s pozemkami v meste. Príčinu požiaru vyšetrujú hasiči aj policajti. Zatiaľ sa však nedá vylúčiť žiadna z možností. Auto